Čo je? Kam si ma to priviedla? No, už sme tu. Romantická večera. Ale je to nejako ticho. Že by sme večeru preskočili. Dala si si ten latexový oblek z minulého roka? Mám sa vyzliecť. Prekvapenie! Všetko najlepšie! Ivana, Karol. Rád vás vidím, aj vy ste taký hladný. No, ja by som si dala niečo poriadne. Ako ste mali cestu? Bývame 5 minút odtiaľto. Ja vlastne, hej. Mali ste aj biči? Samozrejme, bez neho to nie je ono. Minulý rok som mal také pekné narodeniny, že?